Zabijem si prítek, máme to máme. Tu môžeme vidieť sklad vlastne detských vecí, ktorý bol teraz vyprázdnený do kamiona. Zajtra budú tie sklady naskladené, lebo z Nemecka ide humanitárna pomoc v hodnote, poviem tak, 80 tón. Áno, kde ľudia kresťanské spoločenstva sa pozbierali a priniesli. Tu máme vlastne ďalší stan, kde máme dobrovoľníkov. Tí tu majú svoje stanovište, kde sa môžu zohriať, nájsť sa, čo si pripraviť. Tu sa varí. Aj tu je jedna kotlina. Toto sme vyprázdnili. Tento stán bol plný deky, plné spacáky. To išlo vlastne, všetko sa vyprázdnilo, aby sme pripravili miesto pre ďalších. Takže toto sme poviem tak cirkevne, a tu sme na Farskom dvore. Tento dvor je hlavné stanovište prekladu tovaru. Tu môžeme vidieť, tu máme znova nejaké detské oblečenie, veci, ktoré, tam je drogeria, je tiež vyprázdnená. Poviem Bohu vďaka, že je vyprázdnená, ktorú posielame. Tu sú naši bohoslovci, budúci kňazi, ktorí obedujú, cítia sa. Tu máme naozaj žienky, ktoré triedia tieto veci, jedlo a robia baličky. Proste máme tu žienky, ktoré sú na pase, pasová výroba, poviem baličkov. Takže môžete vidieť, že naozaj všetko presne, na to treba ženskú ruku, lebo my chlapi sme takí zbrkli v týchto veciach a oni pekne, jemnocitne vedia, kde čo je potreba pre deti, čo je potreba pre žienky, lebo väčšinou sa púšťajú iba ženy a deti. Som prišiel na hranicu, oblečený ako kňaz, a videl som už matky, ktoré naozaj postávali s deťmi. Bola zima, ako je teraz, fúkalo, tak hneď som ich zobral do auta a priniesol som ich na faru ku nám domov, kde sme im pripravili kávu, čaj, niečo na jedenie. Potom hneď prišla jedna pani, že ti tu môže prísť z Poľska, ktorá povedala, že či príjmem utečencov, že samozrejme, tak som ju nechal v kancelárii, kde si robila svoje veci, nejakú prácu online. A hneď som do auta nabalil, tomu hovorím príbeh rybárskeho stolíka, lebo som aj nielen rybár ľudí, ale chodím aj oddychovať k vode, športovo rybárčim. Tak som tam odniesol na hranicu stolík, nejaké vody, čo sme mali doma, deky. Večer z toho stolíka už boli dve veľké kapacitné stany, ktoré nám priniesli, už prišli ľudia, ktorí začali pomáhať. Ľudia na fare, ktorí tu boli to žienky, ktoré čakali na svojich manželov, ktorí vyrazili po nich z Českej republiky, z Nemecka, z ďaleka, potrebovali niekde prečkať. Tak prečkali na fare, mal som tu asi nejak 15-20 žien, okolo 40 detí. Samozrejme, vystriedalo sa to, áno, tým pádom, že ja som ženatý kňaz, mám vlastné deti, menšie 3-ročnú Aničku a 9-mesačnú Marušku, tak tá detská izba naozaj bola obrovským, poviem tak, pre deti takým psychickým uvoľnením. Mohli sa pohrať, hrala sa spolu s mojimi deťmi, tie mamky proste naozaj trošku si oddychli. Samozrejme hneď na to mi písali ľudia, čo potrebujem, posielali financie, kde som aj dostal som nejaké financie, tak sme im kupovali letenky. Lebo je dobre dať nejakú bagetu, nejakú drogeriu, ale tí ľudia potrebujú aj ako si nejak začať vo svete. Oni čo si mali svoje peniaze, ale to nepostačuje, tak i týmto spôsobom sme vlastne začali pomáhať. Pomedzi tom som bol na hranici a začal organizovať už rovno na pasovej kontrole. Sme mali svojich bohoslovcov, mali sme tam skautov Európy, ktorí tiež prišli a pomáhali rovno na pasovej. Dávali sme deťom džusíky, croissanty. Mamky si žiadali plienky, žiadali si všelijaké rôzne mlieka, ktoré sa robia. Matky strácajú mlieko zo stresu. Teraz mi prišla dodávka z Bratislavy, mi poslali 80 nosičov pre mamky, ktoré idú na Ukrajinu, aby tie mamky mohli fungovať, pripnúť si to dieťa k hrudi, aby to mlieko sa tvorilo, lebo je to aj psychologický proces. Trošku sme sa cítili takí paralizovaní, že sme si hovorili, že čo teraz, čo môžeme robiť. No a potom nám Peťo Štupák poslal správu cez víkend, že tu majú dobrovoľníkov a že potrebujú nejakú pomoc pre utečencov, ktorí prechádzajú.
tak sme hneď zobrali v pondelok ráno, obvolali sme ľudí zo spoločenstva, urobili sme zbierku, urobili sme 100 takých rýchlych balíčkov, ktoré vieme na hraniciach dávať. A zobrali sme sa 5 dobrovoľníci z nášho spoločenstva a prišli sme sem na faru do Vyšného Nemeckého. Takže balíme také, ja to volám balíčky prvej pomoci, kde je chlebík, pašteta alebo nejaká konzerva, sladko, niečo pre deti, takéto nejaké kapsičky, termixy, to sú veľmi také vhodné veci. To proste rýchlo zoberú, zjedia a nasytia sa. Takže tak. Ide to aj na druhú stranu, ak poprosia, tak to ide chlapom na front, ktorí sú hladní, aj kto potrebuje. Cítil som sa úplne taký, čo môžeme robiť, že tamto potrebujú ľudia, tu je jedla kopec, byrokracia, nejde to, ukrajinská strana to blokuje Slovenska, ako keby to išlo, ale tam nám hovorili, že korupcia a neviem čo všetko, colníci. Na veľa sa nám podarilo na ďalší deň zohnať človeka, ktorý vedel zorganizovať kamionovú prepravu a boli sme jedni z prvých, ktorí začali plniť kamiony humanitárnou pomocou a ako grécko-katolická farnosť túto Vyšné Nemecké sme to začali posielať do grécko-katolického seminára v Užhorode. Prišli vlastne dodávky, ktoré priamo prekladáme, alebo z nášho skladu, ktoré vlastne všetko, čo sa týka humanitárnej pomoci, trvanlivé potraviny, oblečenie, nejaké vody, plienky, pomedzi to naozaj všetko, čo je nutné, termo, oblečenie, nejaké spacáky, deky, čokoľvek, čo sa im zíde, to všetko ide. To sú lieky, hej? Donesli sme nejakú pomoc, chleby, veci na baličkovanie na tú prvú, vody, džusy, jablka, čo pýtali aj pre dobrovoľníkov, nejaké poháre na pitie a tak ďalej. No, cestou som potreboval na vecko a vystúpil som a tu sú už ľudia v takom nasadení, že som zabudol na to, že potrebujem ísť na WC. Takže chcem povedať, že len toto je naozaj skutočná chvála, skutočná oslava Boha. Я не вірю. Не вірю. Так може бути. Бо в мене теж є 2 хлопці, але один хлопець тут теж вже 5-ту сутку дежурить тут, має 30 років, а має 3 малі діти, та теж вдома є. Але його тут не пустять каміоном, має свої каміони теж. Я давно вже помог би, але сам не можу ходити так. Треба мені допомогти. Робимо, помалу допомагаємо, що можемо. Це не віриться, то я не можу собі попасти, що то так може бути. Так може бути. Я теж служив в армії руській, коли були, це було то по-другому. А зараз я собі не мислю, що то може бути. A stále je priestor na to, že budú sa robiť zbierky v mnohých mestách na Slovensku, lebo tu už nemáme to kde ukladať, čiže budú sa riešiť zbierky pre Ukrajinu aj v iných mestách a tam treba nakladať, triediť alebo čokoľvek, len treba byť vnímavý na tie možno
vstupy z médií alebo cez internet, ktoré prídu a kde budú pozývať ľudia. Plus ja si myslím, že do budúcna budeme viac potrebovať ešte dobrovoľníkov aj na niektorých takých miestach, kde budú veľkokapacitné priestory pre buď už vydávanie dokladov alebo pre príjmanie ľudí. Bratislava viem, že bola včera večer v kritickej situácii, nebolo kde ubytovať ľudí a možno aj toto bude do budúcna, že keď sa naplnia tie dopredu už tie miesta, ktoré máme ako keby vytvorené, že vieme, že sú tam, tak bude treba možno otvoriť aj svoje domovy viacej a prijať ľudí a potom im pomôcť, aby sa posunuli kde si. Nikto nevie, ako dlho to bude trvať, takže myslím si, že je to taký beh na dlhé trate, na ktorý potrebujeme byť pripravení a uvidíme, že potrebujeme vydržať aj pre ostatných ľudí možno, ktorí rozmýšľajú, možno teraz tu netreba pomôcť, ale možno o pár týždňov bude potrebné, aby prišli ľudia ako s novou silou, s novým zápalom, lebo tí, ktorí sú tu dlho, nevydržia, lebo naozaj je tu aj chladno a je tu stále čo robiť, takže šetríme síly a rozdielme sa a príďte tu pomôcť potom. A mám aj takéto, aj ovocie, aj zelenina. Auto príde. Rydňa bude. Aha, a idete do Krakova. Príde priamo do Krakova auto, hej? Так. А viete aj kedy približne? Kedy čасом? Вони зараз в дорозі, я не знаю, зараз треба мені. Ľudia sú ochotní pomáhať, čo je v dnešnej situácii obdivuhodné a za to všetkým patrí vďaka. Či už dobrovoľníci, ktorí poskytujú zdravotnú starostlivosť, alebo dobrovoľníci, ktorí poskytujú ubytovanie, ošatenie a tak ďalej. Všetko je v tejto chvíli extrémne dôležité. Takže ja by som sa všetkým poďakovať a bez nich by to určite nešlo. A všetci dobre vieme, že aj kapacity nášho zdravotníckeho systému sú limitované a to, že tu pracujú dobrovoľníci, tak neviaže kapacity štandardného zdravotníckeho systému v Slovenskej republike, takže ich pomoc je neoceniteľná a bez nej by to bolo oveľa ťažšie a možno by sme museli obmedzovať zdravotnú starostlivosť pre iných pacientov, čo nechceme. Takže ešte raz veľká vďaka všetkým, ktorí tu dobrovoľne pomáhajú kdekoľvek. Pán generálny, počuli ste to teraz? V Evaníliu počujeme, ako nám Ježiš hovorí, že proste a dostanete. A nie je tam napísané, že poproste a dostanete, ale proste a dostanete. A my nesmieme prestať sa modliť za mier. A aj preto my sme vyšli s takou iniciatívou, ktorá je na stránke modlitby za mier, kde je 24/7 modlitba, kde každý večer je chválová kapela zo Slovenska, ktorá vedie modlitby za mier. A preto pozývam aj všetkých ľudí, ktorí veria v sílu modlitby, aby sa modlili a neprestávali. A ja verím, že naozaj Pán Boh je ten, ktorý reaguje na naše modlitby a my nemôžeme ostať len ako keby sa pozerať, ako zlo zúri, ako tu ľudia zabíjajú ľudí. Toto Boh nechce. My to robíme, ale cez modlitbu môžeme pomôcť, aby pokoj, ktorý nám Pán Boh ponúka, bol rozliatý do našich srdc, do našich regiónov, do štátov. It's a matter with the little girl and one big dog, but you have to be here like right now. Vždycky pre mňa sú najťažší ľudia, ktorí prídu sami, lebo keď sú predsa s rodinou, s kamarátmi, ale bola to dievčinka sama, ktorá plakala dosť, nevedela, roztrasená, sama nevedela, čo povedať, alebo tiež staršia pani, ktorá bola sama a hovorila, že by veľmi chcela tú nejakú pomoc, ale ľudia chcú sa vrácať na Ukrajinu, takže verím, že sa im to podarí. Takže tak. Z Bratislavy s vlakom do Bratislavy, do Prahy, z Košic, tranzit. Дивіться, можна їхати до Кошиць, з Кошиці вас висадять на цьому. Автовокзалі, ви перейдете там. Jedna mamička, ktorá teda prešla s 2 deťmi a teda sme jej saňali ubytovanie. A on som potreboval odbehnúť, teda vybaviť tieto veci, aby tam mohlo prísť auto a vôbec asi ten stres, to napätie, tak až so slzami prosila, že ja nech nikde neodchádzam. Keď len môžem, nech len zavolám, ale že ju nikto neopustí. Tak to bol pre mňa taký, že tak ten moment vôbec, že
ako tu skutočne tá obyčajná ľudskosť, ako je veľmi potrebná. Ona neviem, čo tí ľudia za sebou nesú, čo zažili, čo nechali a či sa vôbec vrátia. Jedna naša dobrovoľnička rozprávala, ako malé dievčatko sa jej pýtalo, že keď tu nás skončí, či ide domov si oddychnúť. A presne to, čo ona tak v hlave si presne povedal, že áno, ona sa to pýta preto, lebo ona kto vie, kedy si oddychne a kto vie, kedy ona pôjde domov. Takže sú také možno také malé nejaké rozhovory, debaty, také ľudské stretnutia, ktoré sú zároveň veľmi, veľmi silné. Шакіти за псами, з мачками. Знаєте, ми приїхали з Київської області в місто Гостомель. Якщо ви розумієте, то це там катастрофічна зараз ситуація. Ми просто в шоці. Ми бігли з сумками просто під вибухи. Ми не очікували, що таке взагалі має бути. Їхали до Львова, скрізь чули повітряну тривогу. Маленькі діти. Дуже важко. Батьки залишились там. Вони сидять в підвалах. Не знаємо, побачимо їх чи ні. Через те дуже хотілося їх врятувати. Приїхали сюди, взагалі не очікували, що таке може бути, що люди настільки відкриті. Можна і їжу взяти, і основні речі, які необхідні. Дуже вам вдячні за це. У нас очень красивый город был, настолько парков, зоопарки, и все это, и люди гибнут. Все буде добре, ми вернемося всі додому. Хорошо. Ми з Києва, я прямо з Києва. Я 20 часов їхала у поїзді в Тамбурі з дітьми. Холодно, замерзали, під бомбами йшли. А тут нас дуже хорошо прийняли. Волонтери нам допомогли дуже хорошо. Čo chceme to spraviť, že keď príde to mamička s deťmi, že trošku, aby sa myšlenkami odišla od toho všetko, čo sa stalo, od stresa, aby sa trošku zdakto s tými deťmi aj akože tu bol, áno. Máme tu rôzne maľovanky, potom plastilínu, takže máme ich viac, ale už vyzerá tak, jak vyzerá, ale máme ešte veľa nových a tak ďalej, že to nosíme furt nejaké nové, potom tam máme aj hračky pre deti, dajaký stánik, potom púšťame im film. Momentálne nikto nechce pozerať, takže sa hráme s nimi, ale pod večer už im pustíme dajaké rozprávky a tak ďalej. Їдемо до Польщі, до друзів. Їдемо туди і там будемо, поки що у друзів. Але машиною? Так, машиною там подивимося, там вже може якась робота, чи що, як буде, як час покаже, як то все буде. Можливо, то все припиниться, боженька помолиться і все. Да. Dnes niekto povedal, že je tu okolo 900 dobrovoľníkov, neviem, či je to úplne tak, ale je to úžasné cítiť ten naozaj taký zápal a to, čo tu ľudia robia, že od toho, že tu privítávajú ľudí a dávajú im jedlo, tak zabezpečujú odvozy a vedú ľudí, prenášajú im tašky, že naozaj je tu na každom prechode veľmi veľa takých iniciatív. Včera večer sme mali stretnutie na krízovom štábe, ktoré sme zvolali a bolo tam 14 alebo 15 dobrovoľníckych organizácií, ktoré jednoducho ako keby zabezpečujú svoje týmy a každý má svoju úlohu a jednoducho sa to ťahá na každom prechode. Він їде по цілій Чехії. Там є якісь волонтери, якісь Так, центри там є є, волонтери, є центр, який вам скоординує, вам дасть житло і щось типу такого. Добре, тоді ми поїдемо. Чай. Spinkali sa detičky? Kde spinkali? Tu spinkali? Áno, tu spinkali tak detičky, ale ja tiež spinkali tak. Aj Ujo, aj tety spinkali tu s detičkami. Áno. Už nie sú. Už nie sú, už odišli. A keď prídu ďalší, zavoláme ich zase k nám spinkať? Áno. Áno, budeš sa hrať s detičkami? Neutekali. Keď budú utekať, tak ich zavoláme k nám? Áno. Áno. Im pomôžeme vždycky, keď budú potrebovať pomoc? Áno. Áno. Myslím si, že tak ako my, tak aj naše deti tak chceme viesť, aby pomáhali núdznym vždycky, keď to niekto bude potrebovať. Ktokoľvek to bude, či uteká, alebo hľadá pomoc v dočištie. Takže sme tu pre druhých vždy. A to je naše poslanie. Tak. Krásu lásky, ktorej srdce ti spieva, láska a moc ti patrí.
dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný konám. Ja nemám dosť slov opísať cenu, ktorú ťa môj hriech stál. Ja nemám dosť. Благословен je Господне na vás, благословení присно, во веки веков. Благословен je Господне na vás. Ale aj cítili našu lásku. Lásku, ktorou nás živí Kristus. A my tú lásku chceme odovzdať im skrze skutky milosrdenstva, ako sme počuli na začiatku. Tak nech všetkých služobníkov, štátnu správu, policajtov, vojakov, nech vás naplňa Svätý Duch, aby vám dal silu aj fyzickú, psychickú, ale aj duchovnú, aby ste odovzdávali zo svojho života to najlepšie pre tých, ktorí to teraz najviac potrebujú. A za to vám patrí veľká vďaka a nebojte sa, tá odmena príde. Možno nie tu na tejto zemi, ale určite v nebeskom kráľovstve. Amen.